Hovorili jej šípková ruženka, príbeh najsmutnejšieho tela na Evereste. V máji 1998 chcela Francis Arcentiev prepísať históriu a stať sa prvou Američankou na vrchole Everestu bez prídavného kyslíka. Prevádzal ju jej manžel Sergej. V zóne smrti ich však na 3 dni uväznila búrka a nefunkčné čelovky. Keď sa vyčasilo, vrchol síce hrdinsky dosiahli, no pri zostupe v absolútnej tme sa nešťastne rozdelili. Sergej dorazil do tábora sám. Keď si uvedomil, že jeho milovaná žena chýba, vzal kyslík a bez váhania sa otočil späť do ľadového pekla. Pri pátraní však urobil osudný krok. Pošmykol sa na zamrznutom hrebení a zrútil sa do priepasti. Francis medzi tým prežívala v zóne smrti čistú agóniu. Bez kyslíka a jedla tam ležala ďalšie 2 dni. Okolo nej prešlo niekoľko horolezcov. Pokúšali sa ju zachrániť, no v tej výške bola príliš ťažká a prenikavé omrzliny spolu s nedostatkom kyslíka jej telo úplne paralizovali. Jej posledné slová vraj boli: "Neopúšťajte ma." Horolezci ju však pre záchranu vlastných životov museli nechať tam. Kvôli polohe, v ktorej na svahu zostala ležať, dostala prezývku šípková ruženka. Stojí riskovanie života bez kyslíka za svetový rekord? Napíšte mi.